Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na zváračku v trojkombinácii českého výrobcu Alfine Perun 200 SD Pulse. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení od zváračky nájdeš užívateľský manuál a samotnú zváračku Perun 200 SD Pulse. Po 2 rokoch mám opäť na stole český Alfine, tentokrát vo verzii Perun 200 SD Pulse, ktorý kompletne vychádza zo svojho predchodcu Perun 200 Mixim PFC, na ktorého recenziu nájdeš hore v karte. Je to rovnako zváračka pre sieť 230 V do maximum 200 A v trojkombinácii. Zvára metódou obalovanou elektródou, režimom lifting, primárne je ale určená pre zváranie metódou MIG/MAG rôzne materiály, či už oceľ, nerez, hliník alebo pozing. Toto všetko v synergických profiloch v polohe PA a PB. Prednosťou je ale novinka zvárať nielen v skrate, ale aj pulze a dvojitom pulze, čo samozrejme zlepšuje čistotu pri zváraní, pretože tu znižuje roztrek na úplné minimum pri rôznych materiáloch, čo je určite výborné. No a zváračka sa samozrejme predáva či už samostatne alebo v setoch s voliteľným príslušenstvom, ktoré nájdeš na e-shope zvarmont.sk dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom. Rôzne príslušenstvo je voliteľné, ale nevyhnutné pre prácu, napríklad zváracké rukavice, pre MIG/MAGový horák, prievlaky rôznych priemerov a aj hubice, pre TIGové zváranie wolframové elektródy, ďalšie prievlaky, ďalšie príslušenstvo pre vyskladanie TIGového horáku, jedno pekné tričko s motívom Dakar, hadička na prepojenie s plynom, či už CO2, argón alebo mix. Nevyhnutnosťou sú kliešte pre uzemnenie, v tomto prípade KZ 200 do 200 A plechové, ale pevné, s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. S dĺžkou 3 m, podľa hmotnosti sa zdá, že ide o čistú meď s prierezom 1x25 mm. Šteker je použitý veľký 3550. Nevyhnutnosťou pre kvalitné zváranie je aj zváracia kukla. Ja mám k dispozícii model Techman 950. Dizajn a spracovanie zvárackej kukly je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Je vyhotovená z mäkších plastov, ktoré sú ale pružné, a teda kukla pri páde môže niečo vydržať. Kazeta je od výrobcu Techman s priezorom 107x75 mm, jeden solárny panel a 4 infrasenzory pre čo najrýchlejšie zatmavenie kazety, DIN 4 pred zapálením oblúku, po zapálení až po DIN 13, čo umožní zvárať aj napríklad na viac ako 200 A. Je tu aj bočný priezor, ktorý vpúšťa svetlo, čo môže byť nevýhodou, ak zváraš na mieste, kde ste viacerí zvárači. V balení sú ale aj záslepky. Zvonka tlačítko, mikrospínač, zatlačením na 3 sekundy zmeníš režim na brúsenie a zatlačením znova na 3 sekundy znova na zváranie. Štvorramenný hlavový kríž, ktorý výborne sedí na hlave, a z vnútornej strany kazeta s šikovným ovládaním tlačítko funkcie, kde nájdeš všetko, oneskorenie, senzitivitu a DIN do 13 a rovnako režim, rezanie, brúsenie a samozrejme zváranie. Zváracká kukla na hlave drží výborne, do záklopu ide, môžeš vidieť úplne sama, je tam cítiť niekoľko aretačných bodov, naozaj paráda, vynikajúco sedí na hlave a taktiež priezor
DIN 4 pred zapálením oblúku je naozaj vynikajúci, paráda. Pozrieme sa aj na jej farebné skreslenie pred zapálením oblúku. Výrobca uvádza DIN 4, je to trúkolorka, ktorej farebné skreslenie je iba jemne do zelena, čo je fajn pre ľudské oko, absolútne priateľná farba. V balení od Migmagového horáku ARC M22 nájdeme užívateľský manuál a kľúč pre demontáž prievlaku a taktiež pre demontáž teflónového alebo oceľového bowdenu. Je to 4-metrová verzia so štandardným eurokonektorom. Horák M22 s vysokým zaťažovateľom až 60% pracovný cyklus do 250 A pri použití plynu CO2 s klbikom pre lepšiu manipuláciu. Ergonómia je na vynikajúcej úrovni. Horák je uzučký aj napriek tomu, že sa jedná o 250 horák. Je tu tlačítko pre zapálenie oblúku a hubica, ktorá je namontovaná cez závit. Príslušenstvo a náhradné diely sú bežne dostupné, no a zoznam nájdeš rovnako na ovládacom paneli zváračky Alphain Perun 200 SD Pulse. V balení nájdeme užívateľský manuál, 4 m dlhý horák pre TIG ARC T2, šteker pre nápojniek k zváračke 3550, závit pre nápojniek k plynu a 12-pinový konektor pre ovládanie. Obal je na zhruba 3 metroch gumený. Horák má na posledných 80 cm obal kožený pre lepšiu manipuláciu. Je tu klbík pre lepšiu manipuláciu a ergonómia držania je vynikajúca. Je to tenučký horák s vysokým zaťažovateľom. Môže byť použitý wolfram od 1 až po 4 mm. Horák môžeš použiť na TIG striedavý alebo teda jednosmerný. Môžeš zvárať oceľ, nerez, ale aj hliník. Zaťažovateľ sa samozrejme mení, je až do 180 A pri 35% pracovnom cykle. Nájdeš tu tlačítko pre vysokofrekvenčné zapálenie, up-down, teda nastavenie ampérov priamo z horáku. Špecialitou je určite aj ohybný krk. Montáž komponentov pre horák ARC je veľmi jednoduchá. Kúpiš štartovaciu sadu a máš tu všetko príslušenstvo, ktoré potrebuješ. Ja som zvolil priemer wolframu 2,4 mm a od toho sa odvíja hlavne upínacia klieština, v tomto prípade aj so sítkom. Balík z českého Alphainu mám kompletne rozbalený. Všetko príslušenstvo nájdeš na e-shope zvarmont.sk, dole v popise, rovno aj so zľavovým kódom. Podľa môjho názoru, no posúď sám, dizajn a spracovanie mašiny a aj horákov je na extrémne dobrej úrovni. Nakoniec čierna s bielou k sebe absolútne ladí a mne v tomto momente nezostáva nič iné, len vám ju poriadne ukázať, takže poďme na to. Zhora nájdeš jedno robustné, pevné hliníkové madlo pre jednoduchší transport. Z čelnej strany na plastovom kryte nájdeme otvor pre montáž popruhu. Vzadu nájdeme popruh pre zavesenie príslušenstva, závit pre montáž plynu, či už CO2, argon alebo mix, tlačítko, zapnutia, vypnutia, sieťový kábel s dĺžkou do 2 metrov a prierezom 3x2,5 mm na 230 V. No a samozrejme prieduch odvetrania. Z čelnej strany nájdeme ovládací panel, ktorý je plne chránený plastovým krytom, ktorý vo verzii Perun 200 SD Pulse drží v hornej polohe, čo je zlepšenie oproti predchodcovi. Nájdeme tu jedno USB pre aktualizáciu software, 2x koder s možnosťou potvrdenia a jeden mikrospínač pre zobrazenie nastavenia zváracích procesov, plne grafický 5-palcový LCD displej. Veľký prieduch odvetrania, šteker pre kliešte uzemnenia a kliešte držania elektródy.
Eurokonektor pre Migmagový horák, pre Tigový horák, 12-pinový konektor pre ovládanie a pre napojenie plynu, závit pre argón. Pod krytom nájdeme možnosť uložiť cievku D100 alebo D200 do 5 kg. Zmena polarity, ak sa použije trubičkový drôt a kolískový prepínač pre LED osvetlenie pracovného priestoru podávača. LED pracovné osvetlenie je výbornou vychytávkou, pretože mnohí pracujú v tmavých dielniach a myslím, že toto osvetlenie je viac ako dostatočné, či už pre výmenu kladky alebo prídavného materiálu. Osadený je kvalitný kovový štvorkladkový podávač s mäkkou pružinou pre navedenie prídavného materiálu a odporúčaným nastavením podľa tabuľky pre nastavenie prítlakov na každú vodiacu kladku zvlášť. Je to veľmi pekne a kvalitne spracované. Vodiace kladky sú na ozubení. Vodiaca kladka prídavného materiálu je pre oceľ 1 mm a 0,8 mm. V spodnej časti nájdeme štítok o zaťažení, kde výrobca uvádza pri obalovanej elektróde zapaľovanie na prázdno na 66 V. Znamená to, že by mala elektródy zapaľovať výborne. No a maximálny pracovný cyklus je uvádzaný na 120 A pri nepretržitom používaní a na 200 A 25% pracovný cyklus. Znamená to, že by si mal dokázať na 200 A zvárať 2,5 minúty. Jej celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je 18,7 kg a vo vnútri zatiaľ nie je použitý žiadny prídavný materiál. Software pre ovládanie zváracích metód nabieha zhruba do 7 sekúnd. Hlučnosť chladenia zváračky je niekde okolo 60 decibelov, čo ma veľmi prekvapilo, pretože napríklad prúdenie vzduchu na výstupe je dosť svižné, niekde okolo 3 metrov za sekundu. Ak sa zváračka nepoužíva, chladenie sa deaktivuje, tým máš v dielni nižšiu hlučnosť. No a samozrejme, ak zváračku vypneš, je tu dochladenie niekde okolo 10 sekúnd. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché a intuitívne. Vďaka 5-palcovému plne grafickému LCD displeju a 2x kóder s možnosťou potvrdenia, jeden mikrospínač, ktorý po zadržaní na 3 sekundy vôjdeš do hlavného menu. V hornej lište máš vždy zobrazené aktuálne nastavenie, synergický profil pre Migmag v polohe PA, režim dvojtaktu pre materiál oceľ s priemerom 0,8 mm, plyn CO2. Máme tu rôzne nastavenia, pôjdem najprv do systémových nastavení, kde je možnosť výberu z 5 jazykov, vrátane českého jazyka. Výber spotrebného materiálu, je tu knižnica spotrebných dielov pre horáky, boudeny, vodiace kladky, ale aj prídavný materiál. Možno by sa to dalo aktualizovať aj na ďalšie príslušenstvo. Nastavenie jasu displeja, továrenské nastavenia v 2 procesoch, titulky, bude to zrejme nejaká tá nápoveda, inverzné farby displeja, zvuková signalizácia, spotreba drôtu sa dá merať, pre štatistiky užívateľský manuál v digitálnej forme, informácie o stroji, jednotky a aktualizácie. Znova podržaním sa dostávame o krok späť, kde máme test plynu, navedenie nového prídavného materiálu, ak sa použije nová cievka, zadržaním kóderu a výber zváracej metódy. Synergický profil Migmag v polohe PA, polohe PB, teda kútový a zvar natupo. Manuálny Migmag, režim lifting a obalovaná elektróda. Po rozkliknutí obalovaná elektróda, minimálne nastavenie 10 A, kóder reaguje veľmi pekne po jednotkách a dá sa nastaviť samozrejme aj rýchlo, svižne, kde maximum je nastaviteľných až 200 A. Na ďalšej strane s kóderom je možné nastaviť hot start alebo arc force.
od 0 až po 10. Opačným kóderom je možné nastaviť aj pulzný režim a stredným kóderom je možné nastaviť celý priebeh pulzovania aj pre elektródu. Režim lifting. Minimálne nastavenie rovnako 10 A, maximum bude rovnako 200 A. Režim lifting má pokročilé nastavenie pre spúšťanie plynu či už v dvojtakte alebo štvortakte a rovnako aktivácia pulzného režimu stredovým tlačítkom, možnosť nastaviť celý priebeh pulzovania až po dofuk. Vrátime sa znova o krok späť k výberu metódy. Prechádzam na synergický profil MIGMAG v polohe PA, teda zvar na tupo, kde v prvom kroku je výber zváraného materiálu oceľ, trubičkové drôty, nehrdzavajúca oceľ, hliník, ale aj pozink. Vyberiem bežnú oceľ, tu je v prvom kroku výber plynu, či už CO2 alebo zmesný plyn, priemer prídavného materiálu od 0,6 až po 1 mm. No a zváračka je plne synergická, môžeš vidieť so zvýšujúcimi sa ampermi, zváračka automaticky koriguje voltáž, taktiež odporúča hrúbku zváraného materiálu a môžeš rovnako vidieť rýchlosť podávania prídavného materiálu. Pravým kóderom možnosť nastavenia korekcie voltáže od plus 10 až do minus 10 V a taktiež môžeš vidieť grafické zobrazenie nastavenia a vplyvu nastavenia na zvar, nastavenia tlmivky od plus 10 až po minus 10. Komfortné funkcie dvojtakt, štvortakt, špeciálny dvojtakt a špeciálny štvortakt pre horák. V režime dvojtaktu tu je zaujímavá funkcia po zatlačení stredného tlačítka režim bodovania, nastavíš napríklad na 1,5 sekundy, zváranie 1,5 sekundy pauzu a môžeš opakovane bodovať. Je to vynikajúca funkcia, ak začínaš nejaký nový projekt a potrebuješ ho nabodovať. No a taktiež sú tu režimy, aktuálne je režim pre skratový proces, pulzný režim a opakovaným potočením double pulzný režim. Po zatlačení stredového tlačítka máš k dispozícii kompletný priebeh nastavenia dvojitého pulzného režimu od predfuku, frekvenciu pulzovania, pauzu, herce, dofuk a ukončenie. Všetky potrebné nastavenia pre dvojitý pulzný režim. Perun 200 SD Pulze si mohol teda detailne vidieť z každej strany a každý jeden kúsok nastavenia. Čo na ňu hovoríš, napíš dole do komentáru. No a ja budem určite rád za každý like, dislike alebo komentár a poprípade všetko príslušenstvo nájdeš na zvarmont.sk dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom. Čo som si pripravil dnes pre zváranie, samozrejme odskúšame aj metódu obalovanú elektródu od priemeru 2 až do 4 mm, rovnako vyskúšame aj režim lifting s dotykovým zapálením a spínanie plynu cez tlačítko na horáku. Primárne ale najviac budem zvárať v režime MIGMAG, či už v skrate, pulze alebo dvojitom pulze, materiály ako oceľ, nehrdzavajúcu oceľ, hliník a vyskúšame aj pozink. Takže pohodlne sa usaď, začíname.
Ďalej pokračujem 3 tupými zvarmi na 100 A, ale v rôznom korekčnom nastavení voltáže od plus 10, 0 a minus 10 V. Tri zvary pri rovnakom nastavení 100 A, ale rôzne korekčné nastavenie voltáže, kde zvar v minus 10 V je iba nalepený, v nulovej korekcii je už pekne roztiahnutý do šírky, bez roztreku a rovnako korekcia plus 10 V, tu je najlepší prievar a zároveň tu stále nie je vidieť veľký roztrek.
Pre zváranie hliníka v dvojitom pulze som použil horák o dĺžke 2 m, samozrejme Bowden je prestrojený za teflon. Bohužiaľ som nemal k dispozícii kladky tvaru U. Použil som V-čkové s drážkou 0,8 mm pre podávanie prídavného materiálu, LMG 5 o hrúbke 1 mm. Taktiež bolo potrebné zdemontovať kapiláru. Je tam iba jedna segerka a kapiláru vyťahneš cez vonkajší konektor. No a zvárať hliník ide, myslím, že celkom slušne. Som veľmi milo prekvapený zo zvárania synergického profilu pre trubičkový drôt. Zváral som bez hubice a nie je tu žiadny roztrek.
Elektróda o priemere 2 mm na 55 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 2,5 mm na 75 A zapálila oblúk veľmi pekne. Na začiatku jemne zaporovala, ale následne bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 3,2 mm na 120 A zapálila oblúk veľmi pekne. Na začiatku jemne zaporovala, ale následne bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 4 mm na 200 A zapálila oblúk veľmi pekne. Bol stabilný po celej dĺžke zvaru a na kliešťovom ampermetri si mohol sledovať v špičke takmer 210 A. Tak a máme tu záver rozsiahlej recenzie na český Alfine Perun 200 SD Pulse, ktorý podľa môjho názoru v každej metóde zvára výborne. Mohol si vidieť množstvo zvarov, či už tupých alebo kútových, rôzne nastavenia, proste zváračku z každej strany a povedz sám, po prípade napíš dole do komentáru, ale podľa môjho názoru zváračke ako takej nemám čo vytknúť, pretože obalovanou elektródou zapaluje výborne, máš tu aj puls, zachovanú PFC reguláciu. Režim lifting je síce iba s dotykovým zapálením, ale umožní ti spínať aspoň plyn a určite by som v tomto modeli privítal vysokofrekvenčné zapalovanie k dokonalosti Peruna 200 SD Pulse. V režime Migmag, v skráte Pulse alebo dvojitom Pulse zvára výborne, jemný roztrek tu pri pulznom režime ešte bol, ale podľa môjho názoru sa tento proces dá ešte vyladiť, pretože korekcia voltáže je rozsiahla, plus minus 10 V a taktiež indukcia, proste zváračku vyladíš podľa svojich predstav absolútne bez problémov. Takže čo sa týka zváracích procesov, nemám čo vytknúť, musím ju pochváliť za množstvo zlepšení oproti predchodcovi Perun 200 Mixim PFC, určite palec hore za inovácie, aj keď dizajnovo vyzerá absolútne totožne. No a jediné, čo by som jej mohol vytknúť je v tejto cene krátky sieťový kábel iba do 2 metrov. Ja tu v dielni zváram
niekde v strede a dielňa je v rozmer 9 x 7,5 metra a bohužiaľ k stenám na sieťové zásuvky mi tento kábel nedočiahne, takže som to musel riešiť všetko cez predĺžovák. Bol to aspoň test, zváračka ho obstála a bol aj vyhodený istič jedenkrát pri maximálnom nastavení 200 A. Zo zváračky som ale v špičke vytiahol aj 230, za čo ju určite chválim. Takže zváračku nájdeš na e-shope svarmont.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzie naviac. Ahoj!